Ahojte decka a všetci sledovatelia našich školských relácií. December sa prehúpol do nového roka 2024 a my sa budeme aj tento rok snažiť o veľa nových a zaujímavých relácií. Ale i keď už nový rok začal, nedá nám to vrátiť sa späť do decembra a podeliť sa s vami o veľa krásnych predvianočných udalostí. Takže nech sa páči, začíname. Vianoce sa nezadržiteľne blížia a samozrejme, že v decembri bolo u nás opäť neúrekom rôznych predvianočných aktivít. Tak ako napríklad Mikuláš, vianočné trhy, vianočný program pre deti i rodičov a vianočná pošta. Počkajte, poďme pekne po poriadku a začneme Mikulášom. Vianočného Mikuláša si pre deti pripravili deviataci. Sám pán Mikuláš rozdával sladkosti a pomáhali mu 3 čertice a 2 anjeli. Zaklopali na všetky triedy a dobre deti nezabudli odmeniť. Takže Mikuláš, čo si pre nás pripravil? Pre dobré deti sladkosti a pre neposlušné deti mám tu pomocníkov. Deti, ako je už u vás Mikuláš? Áno! A čo vám priniesol? Kindelko! Suchú paku. Voňavé pero. Pížamo. Lízatko. Lízatko. Čokoládu. Ako sa ti páči Mikuláš? Dobre, je pekný, ale ten bonus ma trochu desí. Ako sa vám páči tento Mikuláš? Je pekný. Všetky sú hrozný.
My Mikuláškovi ďakujeme za sladkosti a my si želáme aj niečo iné však? Áno! Ja si prajem lásku, zdravie, rodiny. Ja si prajem lásku, zdravie a veľa kamarátov. Ja si od Mikuláša prajem pre moju rodinu lásku, zdravie a veľa šťastia. Ja si od Mikuláša prajem, aby sme sa nehádali a aby bola celá rodina šťastná a zdravá a aby sme mali šťastie. Ja si prajem, aby celá rodina mala veľa kamarátov a aby tí, čo sú teraz chorí, tak aby skoro vyzdraveli. Ja si prosím od Mikuláša, nech moja maminka skoro vyzdravie. Ja si prajem, aby bola celá rodina pokope a aby sa nehádali. Ďakujeme! Veľmi sme sa tešili aj na vianočné trhy, kde svoje výrobky ponúkali naši žiaci s rodičmi, ale aj šikovní výrobcovia z rôznych miest a v okolí Martina. Na záver bola tombola a občerství sme sa mohli aj punčom a koláčikom od našich dobrých pani kuchárok. Oživením trhov bolo aj vianočné vystúpenie pre rodičov. Tento rok si žiaci z divadelného krúžku a folklórneho súboru pripravili pod dohľadom ich vedúcich pani učiteľky Mihálikovej a Robovej. Naozaj pekné, pútavé vianočné vystúpenie, zvyky a obyčaje našich predkov. Plné zaujímavých zvyklostí, koliet, vinšov. Všetkým sa to veľmi páčilo. A ty si mi tu pišník môj? Kde by som mal byť? A kde je taká zima? Aká? Už taká? Ako mne? Mne hádam aj väčšia, keď som väčší od teba. Za to si poriadná zima, keď ti je väčšia. Hej. Pišník. A prečo si mi vlastne celú zimu nekúrime? A dreva si nakálal. No, už je nakádal. A prečo? Nechcelo sa mi. No vidíš, si lenivý ako pes. Pravdu vravíš, pištík môj. Až mi to prišlo divno. Pištík môj. Ale aj ovce by sa zišlo podojiť. Podoj si, keď sa ti chce rozmrazovať. A možná, podľa ktoré aj rozmrazím. Ale ovce sú načisto krepké. Nie, keď zamrznú, tak sa vôbec nerehočú. Ty, pištík, ale zasi taká ovca, keď ju nájdeš s zamrznutým liekom, to ti ako ruská zmrzlina. Alebo nájdeš takú zamrznutú
Ja nesiem chlebík. A posledný deň pred Vianocami ešte chodil čert a anjel s vianočnou poštou, ktorú si deti mohli písať počas mesiaca pre svojich kamošov, spolužiakov, učiteľov a poďakovať sa takto písomne za všetko a popriať pekné Vianoce. A tie vám želajú aj my, všetci členovia školského spravodaja. Takže Šťastné a veselé! A to je pre dnes všetko. Tešíme sa na vás na budúce s novými novoročnými udalosťami. Zatiaľ ahoj!